Takže v dnešnom videu budeme robiť veľký glam hod a ešte Poseidon Plant. Dal som takú sebe, že by som robil 2 naraz, a keby nepadlo mi toto najlepšie. Z 30, ja som to iba na posledný deň, na predposledný deň, dnes iba. Robím si to z votrinka a my si to vyrastieme. Poď. Takže 75, 90, 12. Takže 74. Ty kokos, ešte šok. No tak akurát natočím video. A som nemal čas celý deň skoro, nebol šok. Len hud je posledný. Takže dáme tu maso. Tu. Koľko? 1, 2, 2 hodiny dnes. Kreslo, lebo zajtra je update. Nešetríme. Ale teda malo ich tam na toho trošku. Takže hodíme toto ešte jeden. Ešte vezmeme Advance. Advance môžeme hodiť. Kde to je tu? Takže ešte Basic hodíme. To ako vzdiaľ. Škoda, že to šokt zatiaľ. Čo ale trafila? Ale čo trafila? Bachný? Nie trafila. Nič. Pekne ja to videl. To je aspoň taký bachný. My sme o jeden bachný mať menej. Takže nemusí to vyskúkať aspoň zatiaľ. Som to nikdy nerobil. Neviem, či ešte bude to. Neviem, či ešte bude taký istý, ale že ešte bude toto, či dačo iné bude. Napíšte mi do komentárov, lebo ja neviem. To chvíľu bude raz, tak aspoň si vyskačeme tu. Toto. Tak. Nie. Tak si to skrátime. Tam to, jak sa šmíka, tam sa neviem zachytiť. No, štvalo pod chvíľou tu, lebo som nebol. Poď, nice. Poď, ešte trošku, ešte. Paskoková som tam. Aha, toto je teleport. Čo mám ešte ďalej robiť, akože, keď to mám splnené, akéby? Mohol som aj dať opäť ale z tých 7 kvadrilionov.
Kde sa more contributed growth? Tam does looking quickly performs. Dnes sa začne povedať do seedov. Čo tam zaujímavé. Takže čo tu zatiaľ vidíme? Zatiaľ je tu nič. Tyba, to bola dlhá. Počkaj, toto je ten seed. Toto tu. Hej, to je toto. Si povedať si 2 mil iba. 2 mil? No dobre, si vole. Akože, je tam. To tu má časť. Teď počkáme chvíľu, nejaký bloodlight je tu. Nič mi to dal. Iba tu mi to dal, no. Ten on stojí 65 miliónov, hej. Ten mi stojí foták. Ten tu. Toto je bloodlight. To je taký veľký. Ani veľmi veľký. Nič nemáme akože. A to botinkami. Neviem, či to zrychluje, tu sú vedieť. Skúsim, či to nezrychluje. Budem to spamovať. Jasne, že zrychluje to, Majo. To ma rozbilo až. Logiku. Kľud. Neviem, kde to ani dávam. Zobralo po dole. Ja som to milo zobral, ale nebolo to ani veľké. Tak ako, že ešte jedné robíme si, ne? Ešte jeden, ne? Na hradný, že to nebude gold, alebo rainbow. Lebo mám ešte dlho s vami. Ja to zrychlovalo, ale to nedalo. A som si to nedal do favoritu. A to mám hodnotu iba 1,7 mil, kamože, to je nič. Takže si dáme votenkany. To je ešte väčšie. Hej, je tu väčšie, nice. Profit, akéby. Ale ja si to asi da koľkokrát tak urobím, lebo asi tak, no, lebo... Vieš, si to asi urobím viackrát, akože... Si to možno viackrát, neviem. 3 milióny je už nice. O mňom to je zobrať hlavne, dám si to do favoritu. Favorite. Takže. Nice, mám to favorite. Nice. Čo je dobré, akože beky. Čo je toto dúhy? Nechápem teda akože. Čo je ten dúhy? Čo má akože? Veľké ten dúhy. Počkám na nápad. Robím to tu.
Nakrmím si z ňou toto a urobím ešte veľké toto. Nemám náhodou gold. Čo je toto? Neviem, čo to je. To je bonmosom, ne? Kámo, nevidno ani. To ešte neničí. Tam strovno si to rozdiel, lebo nevidím. To veľa. Kokos, teraz to nájsť tým bodeľu, alebo čo to je. To je berlina, hej, toto je. Či kokos. Takto. Písal. Casi mi usó la pinza. Čo som zobal? Elder Sabrina, hej. Ale už. Je tu ten druhý. Halo. Aha, už som našiel. Aj, dobre, už sa to dostalo. Tuto. 4 miliónov, a to veľmi pomaly jasne. Čo je toto? Wow, počkaj, ja som dal na to Elder Sabrinu. Ja som robil novú Elder Sabrinu línu, aha, veľko som robil aj. Takže je to nice. Tu máme takýto, keď to vidíte, pekný, akože neviem, jak to vyzerá, lebo to si necháme do ďalšieho videa, to uvidíte, vám ukážem ďalšie video, jak to potom bude vyzerať. A teraz vám ukážem druhú, tak toto vyzerá, to hodnotu 3,8 miliónov. Dobre. Som myslel, že to bude viac stať, ale aj toto je nice. Tu som robil aj veľkú Elder Sabrinu línu. Neviem, nájsť. Hej, 15 miliónov, nice, ako aj toto. To sa mi páči. Kúkaj, mi to hodnotilo na toto. Ty 3,5 miliónov. Aký štistko. Nice. Kámo, je to dosť na jednu vec, to si urobil. Toto má akože ako 3,5 miliónov. Nice. Pošlem rýchlo do Sido a do Giho. Je to typco. Takže sa potežíme viac to videl. Tak ako vám tu ukážem ďalšie video, to je už jedno. Takže toto je už všetko z tohto videa. Takže čus.